Vracel jsem se z rannej prechádzky. Bola neděla, žena stála na balkóně. Viděli jsme se a já jsem je zakýval. Neodpovedala mi a neusmievala se. Já jsem se na ně usmíval. Potom mi otvorila a oznámila, že nás navštívil Michalec a dost dlho ma čakal. Keď sa ma nedočekal, povedal, že ma vyhľadá ešte raz. Hovorila mi to všetko akosi zvláštne. Ale možno som sa mýlil. Možno som si to len namýšľal. V záhrade kvitli astry a v tvári mojej ženy bol súcit. Povedala mi, že zomrel môj spolužiak a priateľ Miro. Chvíľu som mlčal. Potom som sa opýtal, kedy. Neviem nič bližšieho. Nebuď smutný, Peter. Veľmi sa ťa to dotklo? Teba nie, Marta. Ja som mu nemohla pomôcť. Pravdaže. Povedal som. Mal som ho rád. Kto ti povedal, že... Michalec? Áno. Kde zomrel? V špitáli? Neviem. Tiež som sa pýtala. Nepovedal mi nič bližšieho. Mala som dojem, že nechce. Akoby Mirová smrť... Neviem dokopy nič. Ani na akú chorobu. Sedel v kresle a nevravel, alebo mi odpovedal niečo nesúvislého. Ospravedlnila som sa mu a odskočila si do kuchyne. Keď som sa vrátila, mala som dojem, že mu je do plaču. Asi preto ťa potom už nečakal. Nechcel pred tebou plakať? Čo ja viem, asi. Marta, ty si Mira nemala rada. Veď vieš, možno si sa dávno dovtípil, prečo? Hľadila na mňa a potom odišla. A ja som sedel a usiloval som sa pochopiť, prečo ho nemala rada. V kuchyni štrngali taniere. Vstal som a nalial si pohárik vína. Bolo trpké a dáko falošne žlté, ale možno to zavinilo len svetlo. Bolo to 26. septembra. Bola slnečná, ale tiež akosi falošná jeseň. Hrala sa na leto, po lete, ktoré nestálo za nič. Nedopil som to víno. Potom som fajčil a potom sme sa naobedovali. Naša malá dcerka nechcela jesť. Dohovárali sme jej, aby sa najedla. Inak sme nehovorili o ničom. Popoludní o tretej došiel Michalec. Vonku dul vietor a pri kolotoči revala hudba. Ten kolotoč je asi 100 krokov od nás. Šiel som k oknu a zavrel som ho. Michalec sedel a mal žltú nezdravú tvár. Povedal. Ide o Mira. Vaša pani vám iste už... Možno som prikývol. Možno som povedal áno. Nespomínam si už. Pozeral som na jeho žltú nezdravú tvár. Dozvedel som sa to čírou náhodou v podniku. Niekoľkí naši zamestnanci sú z Janskej. V piatok večer tam našli mŕtvolu. Zavolali Jesembákov a tí ju odviezli. Niekto z ľudí, ktorí to videli, spoznal v mŕtvole Mira. Mal som včera dosť rušný deň a len popoludní som sa dostal k telefónu. Hovoril som s doktorom Kleinom. Spojil sa s prosektúrou a asi o pol hodiny ma zavolal, že je to Miro a že... ide skrátka o otravu. Nejaký jed. Aj mi povedal, aký... Ale ja som hneď zabudol. Myslel som na iné, nie na to latinské slovo. Poznáte Mira tak dobre ako ja. Mnohé jeho názory boli vám i mne cudzie, ale jeho otec bol evanjelický kňaz. Áno, povedal som a myslel som pravdepodobne na to isté ako môj návštevník. Odsudzoval samovraždu, odmietal čo i len myšlienku na ňu. Je to zvrátenosť, vravel. Áno, spomínam si. Bola to jedna z jeho obvyklých tém. Nejde len o to, pán doktor. Miro bol nešťastný človek.
jeho samota v ostatnom čase, všetko, čo zakúsil od ženy. A keď človek v takom položení, v akom bol on, odsudzuje myšlienku na smrť z vlastných rúk. Stále som pozeral na jeho žltú nezdravú tvár. Mrtvý bol našim spoločným priateľom. On ma zoznámil s Michalcom, chválil mi ho a odvolával sa na ňo. Mne sa Michalec nikdy zvlášť nevidel. Aj pre frázy, ako bola tá, ktorú povedal teraz, smrť z vlastných rúk. Opýtal som sa, čo tým chce povedať. Neodpovedal. Miesto odpovede sa spýtal. Čo si o tom myslíte vy? Ja? Na teraz nič. Neinformovali vás? Nemáte hlásenie? Bol som 4 dní v Prahe. Vrátil som sa až v noci. Ráno ma bolela hlava, išiel som sa prejsť. Do úradu pôjdem až zajtra. O Mirovej smrti viem iba od vás a od Marty. A keby ste hlásenie mali? No, prosím vás, súdruh Michalec. Mohlo by ísť aj o vraždu, nie? Som okresný prokurátor. Jeden z tých, o ktorých občas čítate v novinách, že sa odvolal proti rozsudku, alebo že si vyžiadal zákonom stanovenú lehotu, alebo... Ale to nechajme. Mnohí si moje povolanie romantizujú. Vidia vo mne niekoho, kto sa denne stretáva so zločincami, so zaujímavými typmi. Ale musím vás klamať. Zväčša nič takého. Nejaké krádeže, sprenevery, sem tam chuligáni, cigáni, ktorí sa pobijú. A potom papiere. Sedím nad zápisnicami a hľadám príslušné paragrafy a odseky B a C a D. Niekedy mi poštár donesie nepodpísané listy. Sú to hrozby alebo udania. No a doma trochu radosti s dieťaťom, sem tam film. Takedy návšteva. Alebo správa o smrti blízkeho človeka. Ako v tú nedeľu. Najprv zhrozenie, potom smútok a niekoľko spomienok. Vedomie, že som znovu o jednu smrť starší. Lebo roky sa nehlásia vráskami. Hlásia sa blízkymi, ktorí už niet. Miro Páleník. Ráno som išiel do práce. Na mojom stole ležalo hlásenie a list o prohlídce mŕtvého. Pristavil som sa pri bode 18. a 21. Prednosta patologicko-anatomického oddelenia tunajšieho OUNZ-u počiarkol slovo samovražda, ale niekto pripísal otáznik. Trčal mi pred očami. Spomenul som si na Michalca. Potom som telefonoval. O 20 minút vošiel poručík Antal. Predložil mi niekoľko fotografií a mapku miesta, kde našli Mirovo telo. Je to na kraji Jánskej. Začínajú sa tam hory a je tam pár víkendových chát. Mŕtvola ležala pri potoku, je to pomerne ukryté miesto. Skaly a krovie a lopúšie. Lekár zistil, že tam ležala od čtvrtku popoludnia. K smrti došlo okolo 5. Najprv sme mysleli, že išlo o infarkt, ale pitva dokázala otravu. V sobotu ráno som sa vrátil do Jánskej. Hľadal som pohár, alebo niečo, v čom by si ten páleník bol rozpustil tabletku s jedom a potom ju zapil. Nenašiel som nič. Ten otáznik v pitevnom náleze po slove samovražda je môj. To preto, že ste nenašli nejaký pohár? Áno, súdruh prokurátor. Lekár mi povedal, že od chvíle užitia jedu do okamihu smrti nemohlo prejsť viac ako 30 až 35 minút. A že nastali bolesti, ktoré sprevádza ochrnutie končatín. Považoval za vylúčené, že by sa páleník bol otrávil niekde inde a k potoku potom len došiel. Dokonca aj to, že by bol niekam ďaleko odhodil pohár a tubu, v ktorej asi mal tabletky. No, mohol ju hodiť do vody, nie? No, určite. Lenže potok je malý a je v ňom množstvo kameňov a naplavených driev. Hodil som do neho kvôli kontrole zo pár predmetov. Čakal som takmer 3 hodiny a všetky tie veci som našiel. Ani jedna nebola ďalej ako 35 metrov po prúde. A ja som potok prehľadal v úseku,
najmenej 400 metrov. Predpokladáte teda, že mohlo ísť o vraždu? Netvrdím to, ale vylúčené to nie je. Spomínali ste tubu. Z čoho usudzujete, že tie tabletky boli v tube? Prezrel som šaty mŕtvého. Nenašiel som nejakú stopu po chemikáliách. Ani najmenší prášok, alebo sáček, alebo skrčený papierik. Nič. Ani na chate. Lebo ten páleniek mal v Janskej chatu. No, viem. Došiel tam vo štvrtok predpoludním. Cestou sa zastavil na pivo, žartoval s krčmárom, vypil pivo, potom si kúpil dve konzervy a sedmičku vína. Víno a jednu z konzerv som našiel. Z druhej len plechovicu. Zjedol ju asi na obed. Z toho usudzujem, že si druhú konzervu a fľašu odkladal na večer, alebo kedy. Trochu neobvyklý postup u človeka, ktorý sa chce popoludní zabiť. Ale čo, ak to urobil v náhlom návale zúfalstva? V šoku? Mal na chate aj nejaké deky? Áno, dve. Jedna bola zložená, druhá skrkvaná. A do poludnia na nej asi ležal a čítal. Čo čítal? Našli sme nejaký magazín, čerstvé noviny a jeden román. Aký román? Od Steinbecka v češtine. Je to veľmi veselý román. Plán Tortilla. Poznal som páleníka. Pokiaľ viem, nikdy nečítal veselé knihy. A magazíny a noviny. Mal na chate poriadok? Plno prachu a pavučín. Asi tam už dlho nebol. Nehľadal ho náhodou niekto vo štvrtok, myslím, na chate, alebo no vôbec v Janskej? Neviem o nikom. Pravdepodobne nie. A nespomínal v krčme, že niekoho čaká? Zabudol som sa opýtať, súdruh prokurátor. Tak sa spýtajte. Nemusíte vy osobne. Boli ste už u neho na byte? Práve som sa zachystal, keď ste ma volali. Pôjdem to teraz. Pôjdem s vami. Ozaj, kedy je pohreb? Dnes. O tretej. Áno. A vstal som a chvíľu som stál. Poručík Antal pozeral na mňa. Potom sme vyšli. Bol vetristý deň. Išli sme pešo. Mirová manželka sedela doma. Bola v červenom svetri a modrých teplákoch. A žehlila si smútočné šaty. Na obločnom ráme tíkal starý plechový budík. Bolo to v kuchyni. No čo? Čo sa tak dívate? Aj vy. Prepáčte, Viera. Aj vy sa dívate na nás. No a? Čo chcete? Žialiť spoločne so mnou za mojím nebohým pánom? Nesmútim za ním, aby ste vedeli. Cítim sa úplne fajn. Došli sme služobne, pani. To vidím. A čo? Chceme si prezrieť váš byt. Totiž zle som sa vyjadril. Len jeho veci. No prosím, sú v izbe. V tej väčšej, poslúžte si. Dotkli ste sa niečoho? Áno. Utrala som prach a spravila poriadok. Treba zachovať dekorum. Okolo obeda sa mi sem nahrnú smutoční hosti a budú bedákať, spomínať v dobrom, čo nikdy nebolo dobré. A ja... A vy, pani Viera? Viete o všetkom tak, ako ja. Nemusíte sa pýtať. Pýtam sa možno služobne. Nerád, verte mi. Prosím, pýtajte sa. Čakám. Hoci nechápem, odkiaľ beriete právo. Môj manžel sa otrávil, vykašľal sa na svoje slávne ideály, že život nám smie vziať iba ten, kto nám ho dal a... A? Pani Viera? Prosím vás. Debatovali ste s ním predsa neraz. Spočiatku ste aj vytvrdili, že manželstvo nie je posvetné a nepredstavuje nejakú sviatosť. Bolo to približne pred rokom však, keď som si podala žiadosť a keď ste potom prekrásne cúvli. Rozvod sa nekonal. Sudca bol hluchý a slepý. Bolo to po vašej intervencii. Alebo nie? Miro vám naučal... Ale to všetko už zapadlo snehom a blatom a čo ja viem čím. Som vdova. A vdova je slobodný človek. Hoci neskoro. Príliš neskoro. Ale prezrite si jeho izbu a dajte mi pokoj. Musím sa vyštafírovať. A to mi zaberie čas.
spuchnuté oči. Bol som si istý, že nespala celú noc a že aj plakala. Mala 33 rokov, ale bola to ešte vždy dosť pekná žena. Len jej oči vtedy neboli pekné. Boli to oči niekoho, kto sa dlho úprimne smial a zarovno so smiechom plakal, ale nie od smiechu. Potom sme prezreli Mirovú izbu. Nenašli sme nič zaujímavého. Bola to izba mŕtvého človeka, napadlo ma. Mal som stále pred sebou Vierine oči. Poručík Antal si prezeral knihy. Boli zväčša vo vážnych, akoby komisných väzbách a prebaloch. Povedal. Veda a klasici začínajú sa Budhom a idú cez Krista a Schopenhauera po Masaryka Tolstého. A po tých dvoch už nenasleduje nič. Už ste si to všimli? Usporiadal si ich predsa chronologicky. S niečím podobným som sa ešte nestretol. Veda zmiešaná s románmi. Celá systemizácia len podľa rokov. A v celej tej nádhere nejaká veselá kniha alebo poviedky. A o magazíne... Myslíte na chatu? A poručík prikývol. Spýtal som sa, či má rád knihy. Môj otec bol knihovník. Vyrástol som uprostred kníh. Dokonca ešte dnes niekedy čítam. Toho Steinbecka poznám. Pláň tortilu? Áno. Je to veľmi veselá kniha. A čomu si sa usmieval? Ja som sa otočil a vyšiel som z Mirovej izby. A on vyšiel za mnou a v predsieni mi povedal. Tá jeho bola úplne nová. Pláň tortila na chate? Áno. Teraz ma napadlo, že ju nezobral pre seba. Možno ju chcel niekomu darovať. Na chate? Vylúčené to nie je. Dvere do kuchyne boli otvorené. Pani Viera ešte vždy žehlila. Mala čierne vlasy s nádychom do modra. Stál som a pripadal som si, že na niečo čakám. Pani Viera, a čo si mi zaseklo hlas? Prosím, pán doktor. Kde ste boli vo štvrtok? Vo štvrtok? V horách. Od stredy do nedele. Vrátila som sa len včera ráno. Neotočila sa. Stála k nám chrbtom. A mne sa videlo, že má stuhnuté plecia. Vtedy mi telefonovali. Že Miro už... Hej. A ja som sa vrátila. Kde v horách ste boli? Na chate pod Grúňom. Nad Janskou? Hej. Vedeli ste, že Miro je v Janskej? Vedela som. Už pred chvíľou prestala žehliť. Mala privreté oči a bielu tvár. Vedela som to od neho. Poslal mi telegram, že sa chce so mnou stretnúť. Vo štvrtok? Hej. Máte ten telegram? Nie, vôbec som ho nevidela. Chatár ho prebral telefonicky a povedal mi, čo Miro chce. Že ma bude čakať dolu na chate. Kedy? Vo štvrtok. Celý deň? Neviem. Kedy ste dostali telegram? V stredu na obed. Asi hodinu potom, ako sme došli. S kým? S mojim frajerom. A predstavte si, ten trkvas ma odrádzal. Ako by som bola chcela ísť za Mirom. A nechceli ste? Nie. Kvôli nemu som už dávno nepohla prstom. A zliesť... Prosím vás. Ako sa volá ten... Môj frajer? Richard Bidžovský. Nijaké obavy. Je to môj bývalý frajer. Po včerajšku. A zatiaľa dlane a sklonila hlavu. Potom ju zdvihla a zasmiala sa. Za oknom kuchyne sa vo vetre knísala jabloň. U susedov nahlas púšťali rádio. Revalo tú žlutou rúži z Texasu. Odišli sme. Vy ich poznáte. Tí dvaja asi nežili dobre. Ale hej, zpočiatku, dáke 3-4 roky. Navštevovali sme sa... Ale potom mal páleník nejaké ťažkosti, zatrpkol a stával sa čudákom.
Vycházel iba do práce, jinak seděl doma a čítal. Ústavičně se zaoberal sám so sebou, neviděl... Nevím vám presně vysvětlit, čo. Mnohé z věcí, které potřebujeme k životu, aby se nám život neviděl jako hloupost a márnost. No a ona ho zatím klamala. Najprv se o tom len povrávalo, potom mi to raz povedal on. A počase ona, priamo. Asi tak, jako dnes, keď nijako netajila, že je rada, že zomrel. Nenáviděla ho. Chcela se rozviesť. Myslím, že svojich milencov mala len na to, aby súd uznal. Protože Miro nechcel o rozvode ani len počuť. A keď ona vyrukovala s dôkazmi o vlastnej nevere, tvrdil on, že sa všetko zase urovná. Vravel to na súde? Mne to vravel. Ale iste aj sudcovi, ktorý mal jeho prípad. Pritom som nebol, iba som umožnil, aby sa stretli. Mňa stále ubezpečoval, že by bez pani Viery nevedel žiť. Pojednávanie sa nekonalo? Ale hej. Niekoľko sedení, ako to v podobných prípadoch býva. Dlhé termíny, sudcové apelácie, aby sa stránky dohodli. Myslíte, že ho zabila ona? Ak to naozaj nebol on sám... Vy si to myslíte? Ja? No, prosím vás. Neviem, čo si má myslieť. Hádam, keby mi on nebol priateľom a jeho manželka... Čert vie. Spomínali ste jej milencov. Poznáte ich? Nie, ani po mene. Ale to bude v aktách. Choďte za doktorom Dvořákom, on mal ich rozvod. Za tým Bičovským pôjdete? Určite ešte dnes. A vy na pohreb? Pôjdem. Bol to zdlhavý evanjelický pohreb. Vdova zaplakala až vo chvíli, keď spustili rakvu. Iní plakali skôr. Niektorí občas pozreli na mňa. Stál som s Martou a so sudcom Dvořákom. Asi sa čudovali, že sme tam dvaja od justície. Michalec chvíľami skladal k modlitbe ruky. Dva razy zbadal môj pohľad a hneď ich dal od seba. Bolo to malicherné a smiešné. Keď videl, že som pani Viere nevyslovil sústrasť, nešiel k nej ani on. Marta išla. Trochu sa na ňu usmiala a Viera Páleníková ju chytila za plece. Potom odišla. Mirovi súrodenci tam ešte stáli. Keď sme sa pred cintorínom lúčili s Dvořákom, pristúpil Michalec k nám. Zdalo sa, že mi chce niečo povedať, ale nevravel nič. Neskôr som uvažoval, čo mi chcel povedať a prečo pred Martou mlčal. Večer som sedel a usiloval sa čítať nejaký časopis. Nešlo to. Marta sedela naproti. Plietla rukavice pre našu malú. Pod nami brnkali na klavíri. Marta. Včera si povedala, že si Míra nemala rada. Prečo si ho nemala rada? Pre Vieru? Pre jeho sebectvo. Skazil jej svojím sebectvom život. Teraz jej neostáva. No prosím ťa, ešte vždy vyzerá. Pravda, jej povesť. Ak spomína sebectvo, spomení to, kto z tých dvoch klamal. Či ona jeho, alebo on ju. A skazený život. Ona ešte vždy žije. A Miro už nie. Na jeho sebectve to nič nemení. Marta. A či nebolo od neho sebectvom žiť s človekom, ktorý nechcel žiť s ním? Viera mi neraz vravela, o mnohých z tých vecí vieš napokon sám. Že ju považoval za niečo menej, ako bol on, pretože mala nižšie vzdelanie a nijako ju nebavilo jeho večné filozofovanie nad každou hlúposťou. Že ju chcel vychovávať, lebo v nej videl dieťa, odsudzoval jej chuť do zábavy a... Ja viem, Peter, boli to všetko len hlúposti. Ale to, že ona chcela mať dieťa a on ho nechcel, kým nebude poriadny byť, to asi už... A keď ten poriadny byť dostali, zapáčilo sa pánovi pohodlie. Plač malého by ho asi bol rušil z jeho ultrahlbokých dúm. Miro pracoval.
Nie, nesmej sa. Prosím ťa, on a pracovník. Chcel napísať vedeckú prácu. Taký okresný inteligent. Ďakujem pekne. Každý má svoje záľuby. Aj mne sa jeho filozofovanie niekedy videlo smiešným. Vravím o Vierinom trápení. A chceš potom aj o tom, že chápem jej neveru. Byť na jej mieste sama by som, hádam, nebola iná. Marta. Pred rokom mi rozpomínal, že by chcel dieťa. A že ho... Zkrátka ona ho už nechcela mať. Pretože vedela, že si ju tým chce len pripútať. Keď mala všetkého dosť. Možno aj svojich frajerov, neviem. Nevedela, kam skonopí. Ale jedno vedela, že musí odísť. Bola ani na štedrý deň. Pamätáš sa? Vracela som sa s nejakým nákupom. Boli asi 3 hodiny alebo pol štvrtej. Stretla som ju, šla s kufríkom. Spýtala som sa jej, či niekam cestuje. Odpovedala, že nikam. Vraj ide len tak presedieť večer v staničnej čakárni. S kufríkom, aby to nebolo nápadné. V staničnej čakárni vraj určite nebude sama. Aspoň nie tak, ako s ním. A ja som ju prehovorila a dovliekla k nám. Viem, urobila som chybu, že som ti nepovedala, prečo som ju dovliekla k nám. A ona tiež mlčala a my dve sme boli v kuchyni. A ty si šiel k telefónu a zavolal Mira. A on došiel a vypil s tebou 3 deci vína, bol z toho opitý a... Hej, smial sa a spieval a bol veľmi veselý a ona si dala povedať a šli spolu domov. A tam si zas vypila ona a mali veselú noc. No a čo? Čo? Chcel som ich dostať zas dokopy. Je na to voľa čo zlé? Zlé? No, odpovedz mi! A netreba kričať, môj milý. Prepáč, prepáč, aj ty si pred chvíľou kričala. No tak mi prepáč aj ty. Všetko sa vtedy dalo do poriadku a všetko bolo vtedy v poriadku a je stále v poriadku. Marta. Veď ja viem, Miro už nežije. Nežije a... Práve v tom je to. Mám z toho... Zlý pocit v žalúdku. Ako to myslíš? Marta, čo sa tak pozeráš? Predstavujem si ho. Aj keď som ho nemala rada. Predstavujem si, ako mu asi bolo v posledných dňoch, po všetkom, keď sa mu splnilo, čo chcel dosiahnuť, aby ich totiž nerozviedli, aby Viera ostala s ním. Keď si ty a možno aj ďalší jeho známi svojim orodovaním u Dvořáka dosiahli, že... A keď sa Viera zobrala v stredu ráno, odišla na chatu, ale nie ako predtým len na výlet s frajerom, Brnka mi totiž. Ja chcela pôvodne hovoriť s tebou, lenže ty si bol v Prahe. Chcela ťa poprosiť, aby si mu povedal, že sa už nevráti k nemu. Že si o pár dní iba zaskočí po svoje veci a že mu pritom odovzdá kľúč. Že mu o všetkom síce písala v liste, ale napriek tomu vraj chce, aby si s ním vravel aj ty. Ako jeho priateľ, alebo čo ja viem čo. Tvoja funkcia. Od nej to vraj len tak nepríjme. Bála sa, že... Že sa zabije? Nie. Nepovedala mi, že sa zabije. Odrazu prestala a keď som sa jej ja spýtala, čo tým chce povedať, skrátka zložila slúchadlo. A ja som o pár minút vytočila jej číslo, ale nik nedvíhal, asi už nebola doma. Marta, prečo si mi to nepovedala už skôr? Tak či tak bolo neskoro. To na veci nič nemení. Tak teda bála som sa. Nechápem. Čoho si sa mala báť? Neviem ti presne povedať, hádam. Dlho som rozmýšľala o ich živote a jeho smrti a pritom vždy také dve slovíčka, Peter. Súcit a pomoc, no. Myslím, že ho zavila práve pomoc a súcit. Podporovala ho v jeho sebectve. Keby sa boli už dávno rozviedli, bol by to Miro určite vydržal. Mal by asi viac rozvahy a hádam aj síl, bol by to vládal. A Viera zas... Pozorovala som ju dnes počas pohrebu. Muž zomrie vtedy, keď zomrie. Niektoré ženy zomrú skôr. Zažíva. Rozumieš mi, Peter? Stratia mladosť a s ňou všetky šance. Nemyslím fyzickú mladosť, ale to, čo je v nich, čo chce žiť. Nebránim Vieru, rozumej. Je to predovšetkým jej slabosť. Ale tým sa nič nemení, je hotová. Myslím, že je hotová, Peter. Ako hotová? Ako to myslíš?
Dobrou noc. Marta, nechoď ještě. Dobrou noc, Peter. Nechcem být zlá. Ano. Vítajte se, druh poručík. Ďakujem. Sedněte si. Ďakujem. Hovorili jste s Bidžovským? Hovoril. Čo je vám? Je vám zle? Zle? Ne, ne. Iba som nespal. Totiž zaspal som, ale neskoro bol opäť preč. Začínalo svítať. A celú noc dulo a pod oknami spálne sú stromy. Zdalo se mi, že tancují. A žena se tvárila, jako by spala, ale tiež nespala. Prezrádzala se tým, ako dýchá. A já jsem myslel na starobu a připadal jsem si starý. A sám. A mal jsem chuť na pivo a doma nebol piva. Banálne, čo? Povedzte, sudruh poručík, som já banálny člověk. Boli ste predsa s Bidžovským. Hovorte, zbytočne strácame čas. Bol s ňou naozaj na chate. Pani Páleníková dostala telegram v stredu a hoci nepovedala, že chce ísť do Janskej, mal Bidžovský pocit, že chce. Bola vraj zrazu nejaká čudná a mlčala, sedela v jedálni a roztržito si miešala čaj. Naliehal na ňu, trochu sa pohádali, povedal mu, aby nebláznil. No a vo štvrtok popoludní sa pani Páleníková stratila. Nie na dlho, najviac na 2 alebo 2,5 hodiny. Hľadali ju a dačo po piatej ju uvidel v lese. Vykričal jej, že predsa išla za mužom. Vysmiala sa mu a večer sa odsťahovala do spoločnej ocelárne. Ráno mu vraj neodpovedala na pozdrav. Hovoril som s Bidžovským včera na obed. O 2:15 šiel autobus, nasadol som naň a pred 4:00 som už bol na chate pod Grúňom. Od chatára som sa nedozvedel nič nového, ale o jeho výpoveď mi ani tak nešlo. Čo ma zaujímalo, bol zostup do Janskej. Zišiel som ta za necelých 40 minút. Pod Grúň som sa už nevrátil, ale predpokladám, že sa ta dobrý turista dostane za hodinu, hodinu 20. A pani Páleníková údajne dobrým turistom je. Ak sa teda vo štvrtok stratila na dáke 2 hodinky a v stredu sedela v jedálni a roztržito si miešala kávu. Čaj, sudruh prokurátor. Bidžovský si dal kávu. Pili sme spolu neraz kávu i čaj. A neraz som si nevšimol nejaké dlhé miešanie. Vhodila cukor a hotovo aj to hneď vypila. Pravda, to samo o sebe neznačí nič. Má dáke alibi? Myslíte vo štvrtok popoludní? Hej. Pýtal som sa. Nikto ju nevidel, iba Bidžovský po piatej. Pravda, on sám sa mi priznal, že ju predtým nehľadal. Sedel na terase a hovoril s nejakým Maďarom. Vo štvrtok popoludní bolo tam horele niekoľko ľudí. Teda nejaké alibi. Hej. Môžem si zapáliť? Prosím, prosím. Nech sa páči. Ne, ďakujem, ja nebudem. Sudruh prokurátor, ja tomu predsa len neverím. Je tu síce potok a všetko, čo som vám včera povedal. A ja sa vám priznám, že predpokladal som, že to spravila ona. Teraz už nie. Výborne. Môžem sa dozvedieť, prečo? Ťažko vysvetliť. Ale mám taký dojem. Nejako nezapierala, že nemala manžela rada. Že je tu nenávisť. Vrah by sa asi bol zachoval ináč. A keby Páleník bol zahynul výstrelom alebo bodnutím, proste naraz a rýchlo, no tak... Ak povedzme naozaj zišla do Janskej a stretla sa s ním, ako pre Boha do neho dostala ten jed? Za takých maximum 25 minút. Odhliadnúc od toho, že krátko po piatej bola už späť. Pri dobrej hodine chôdze. Keď lekár hovorí, že smrť nastala okolo piatej. Pred piatou, sudruh poručík, pred...
Ale nie je o štvrtej. Ale že o štvrtej páleník mohol užiť ten jed. A keď už operujete lekárom, aj podľa neho trvalo cirka pol hodiny, kým... Ja viem. Ale aj tak. Všetko by nám až priveľmi klapalo. Na minúty. Odhliadnúť od toho pohára. Z ktorého nebohy pil? Mohol sa napiť z nejakej fľaštičky, nie? Turisti predsa mávajú za sebou fľaše. Pani Viera mohla pri stretnutí s manželom predstierať smet. Mohla dokonca predstierať, že sa napila prvá. A potom ho ponúknuť. A on nič netušil, pil. No a potom mohla pro forma vyčkať niekoľko minút a vrátiť sa. A po ceste kam si odhodiť fľašu, prípadne ani toho. Mohla ju rozbiť. Bidžovský u nej nevidel nejakú fľašu. Pýtal som sa. Bidžovský, prosím vás. Chlap, s ktorým zdrhla. Ale veď ty dvaja sa... Pýtal som sa aj chatára. Na hádku? Gratulujem vám. Dohovorená hra. Ani chatár nevidel u nej nejakú fľašu. Ale to neznačí, že ju nemohla mať. Alebo že ju zohnali iba na chate. Hodzaku. Z príbinky alebo z čoho. Keď dostala od muža telegram. A čo potom jed? Mohla... Mohla ho proste mať pri sebe. Je to predsa nešťastná žena, mohla pomýšľať. Dávno, už pred pár mesiacmi, že sa napríklad zabije sama. A preto ho nosila so sebou. Alebo mohla už dávnejšie chcieť odstrániť muža. Ale nemala ako. Bála sa, že to hneď praskne. O ich rozháranom manželstve predsa vedeli mnohí. Ale telegram so správou, že ju muž čaká na chate v Janskej. Prečo sa tak na mňa dívate? Súdruh prokurátor, poznáte sa s ňou dosť dlho? Najmenej 6-7 rokov, a čo? Prepáčte, vy ju nemáte rád. A toho mŕtvého bol vám priateľ, no. Žil v rozbitom manželstve, trpel. Ona mu rozbila manželstvo, viem. Prepáčte, čakám na váš písomný príkaz, že ste na základe tých a tých skutočností dospeli k názoru, že ide o vraždu a preto, aby všetko šlo normálnym postupom. A vy ste byrokrat, Antal. Mám svoje predpisy. Ako myslíte? Môžete ísť. Zatiaľ bez príkazu? Hej. Okamih. Našli ste u mŕtvého nejaký list? Aký list? Od jeho manželky. Bolo by to v hlásení? Nie. Páleník nemal pri sebe nejaký list. Tak teda. Choďte. Znovu služobne? Áno. Chcem s vami hovoriť. Prosím, v Mirovej izbe? To je vedľajšie, hoci kde. Zaviedla ma do Mirovej izby, ktorá mi tento raz nepripomínala izbu dávno mŕtvého človeka. Knihy akoby čakali. Na sekretári ležali husle. V úzkom čiernom ráme sedela skupina. Mirovi rodičia, dvaja bratia, sestra a on. Mohol mať asi 11 rokov. Za ním a za tými rokmi bolo priečelie fary. V tráve ležalo jablko. A ja som ho odrazu pocítil v ústach. Mal som znovu 11 rokov. A chodil som na farské jablka. A môj otec ma zmlátil. A keď som mal 16, povedal, že aj on kedysi chodieval na ne. A že ho jeho otec takisto zbil. Otec sa smial. Čakám, pán doktor. Alebo postaviť na kávu? Strhol som sa. Mám pomaly 40 rokov. Môj otec už nežije. Včera som videl, ako spúšťali do hrobu Miera. A ona plakala. Potom bol večer a zhováral som sa so ženou. Netreba kávu, povedal som. Ako myslíte? Budeme sa teda zhovárať na sucho. Prosím. Zišli ste vo štvrtok z chaty do Janskej. Boli ste s Mirom? Nie. Ani ste nechceli zísť, keď ste dostali telegram? Nie. Prečo?
Na čo to spomínať? Nechcela som. Všetko už bolo hotové. V pondelok sme mali nechutný výstup, taký, že... Ale do toho nikoho nič. Bolo to priveľa aj pre moje nervy. Bola by som hneď odišla, ale môj pán ma predišiel. Tresol dverami a nespal dve noci doma. No tak som mu v noci na stredu napísala list a potom som ráno volala vás. Ale vás nebolo. Predpokladám, že o tom už viete od Marty. Stačilo zájsť k Bičovskému a vyraziť. Dohovorili sme sa deň predtým, mal dovolenku, ja som si vybrala zvyšok a bolo. Odchádzali sme spolu celkom verejne. No a Miro sa o tom dozvedel, alebo sa dovtípil z listu, kde som, a poslal mi telegram. Ubezpečujem vás, že mnou nepohol. Prečo vám potom Bičovský dohováral, aby ste nešli? To sa radšej spýtajte jeho, nie mňa. A vy ste potom dlho sedeli v jedálni a miešali kávu. Nie kávu. Čaj. Áno, áno, čaj. Na čo ste mysleli? Neviem, čo vás to zaujíma. Asi na nesmrteľnosť Chrústov. A vo štvrtok popoludní ste sa kam stratili? Nie do Janskej? Iba do hory, vážený súdruh. Videl vás niekto v hore? Ja nikoho. Či niekto mňa? Neviem. Nemáte teda nejaké alibi? Nestarala som sa o alibi. Je to hriech? Áno? Práve v tom čase zomieral do Luvianskej váš muž. To mi je známe. A čo? Pozrite, Viera. Ste tu úradne teda nejaká Viera? Ani ja vám nevravím, Peter. Pani Páleníková. Pozrite... Dívam sa. A? Nič? Nejaká otázka, prečo som zabila Mira? Prosím, nejaká odpoveď. Ale na vaše predošlé otázky, na sedenie v jedálni a na ležanie kdesi pod stromom v hore, myslíte, že som kus kameňa alebo dreva? Že mi vždy bolo všetko totálne fuk? Že som ho kedysi nemala rada, ešte aj vtedy, keď som ležala v hore? Že som nevedela, že on má rád mňa nejakou chorobnou, boh vie, ako zvrátenou láskou. Veď ju dokazoval ten telegram a pre mňa aj ten idiot Bičovský, ak chcete na silu vedieť. Nula. Dosadla zviazaný salónny lev. Mali ste ho vidieť, ako stúpal do kopca, ako fučala. Spotená, nevládna onúca. Miro bol prázdny tlčhuba. Tyran a mizerný huslista. Ale do kopcov, no, do kopcov vládal. Mal rád. Prečo sa smejete? Prečo sa smejete? Čo je vám smiešné? Poviem vám úprimne, pani Páleníková. Vy, vaše citové tirády, keby sme sa nepoznali už toľké roky. Gratulujem, nie ste zlá herečka. A teraz si prosím váš list. No, rýchlo. Aký list? Ten na rozlúčku. Miro totiž nemal pri sebe nejaký list. A pokiaľ ho poznám, vždy si odkladal listy. Nemám ho. Už som ho hľadala. Nenašla som. Kde ste ho hľadali? No, predsa tu. Včera? Keď sme mi odišli? Predvčerom. Myslela som... Že ho nemá pri sebe? No? Prosím vás, nie. Výborne. Tak mi láskavo zrekapitulujte, čo ste mu v stredu písali, podľa možnosti presne. Už sa... Rada čítate Steinbecka? Áno. Román Pláň Tortila poznáte? Nie. Zháňali ste ho niekedy? Áno. A zohnali ste ho? Nie. Požiadali ste niekedy manžela, aby ho zohnal? Áno, mal známych knihkupcov. A? No, nezohnal ho. Zohnal. Mal ho so sebou na chate v Janskej. A práve preto ste spálili list. Váš posledný list, ktorý vôbec nebol listom na rozlúčku, ale prosbou, aby vám doniesol knihu dolu do Janskej. A nech vám dá telegraficky vedieť, že si prídete po ňu. Prosím vás. Prosím vás!
keď som šiel od nej. Blúdil som asi hodinu po meste, stále dul vietor a bol bezmračný deň. A ja som bol bez plášťa a bolo mi zima. Do úradu som sa už nevrátil. Išiel som domov a ľahol som si a bol som asi 2 hodiny sám. Chvíľu po tretej sa vrátila z roboty Marta. Neskôr zazvonil Michalec. Sedel naproti mne. A ja som pozeral na jeho žltú, nezdravú tvár. Zabila ho. Len ona to mohla byť. On pri jeho názoroch... Včera dopoludňa som sa náhodou dozvedel... Neberte to ako udanie. Nie je v tom napokon nič. Samo o sebe... Čo ste sa dozvedeli? Pred časom chodila s jedným a ten robil v medike. Ako sa volá? To som sa nedozvedel, ale povráva sa... Nejaký lekárnik alebo laborant? Neviem vám povedať. Vraj taký vysoký, športový typ... No a tak ma odrazu napadlo... Že on zohnal pani Páleníkovej jed? Nie, vlastne... Ale prosím vás. Ja prosím, pokladal som si za povinnosť... Potil sa. Sedel v kresle a zdalo sa, že sa zmenšuje. Vytiahol strakatú vreckovku. A dlho si utieral žltú nezdravú tvár. Pred čtvrtou odišiel. Marta ho vyprevadila ku dverám, potom sa vrátila. Pozoroval som jej prsty. Chveli sa. Dlho sme mlčali. Okno obývačky je na západ. Videl som Martu. A za ňou nízko nad obzorom slnko. Ty, Peter, ty tomu veríš? Že sa Miro nezabil sám? Bohužiaľ. Bude to asi tak, aj keď nepredpokladám, že dáky lekárnik, alebo kto jej... Sú tu vážnejšie momenty. Aké momenty? Máš dáke dôkazy? Nie, nie. Iba náznaky. Výpovede svedkov, list, ktorého niet. Viera ho pravdepodobne spálila. Ten, o ktorom si vravela včera. No a? Nič viac? Ale áno, áno. Nezmienil som sa ti ešte o báječnom triku. Týka sa nás. Tvoja drahá priateľka podľa všetkého videla, že som šiel do Prahy. Zdvihla telefón a zahrala na teba... Zkrátka to, čo údajne písala Mirovi, že od neho odchádza, že ho má dosť. Ale veď je to pravda. Nie, bohužiaľ. Dokazuje to Mirova prítomnosť v Janskej. Vieš dobre, že tam málo kedy chodieval sám. Veď aj chatu kedy si kúpil. No, kvôli nej. A odrazu sa tam ocitol. 3/4 hodiny pešo od chaty, do ktorej šla ona. A s veselým románom, ktorý dlhý čas márne zháňala. Dosvedčuje to rok vydania knihy. Je z roku 1960. No a? Bože môj, taká... Ale nič, počuj. Bol som dnes s ňou. Sama priznala, že ho prosila, aby jej tú pláň tortilu zohnal. A on to urobil. Vo štvrtok ráno ju doniesol do Janskej. Vedela o tom. Telegrafoval jej. Nechápem, čo to má pre Boha? Ale má. Má. Ty vieš dobre, kam mierim. Si dôvtipná žena, myslí ti to. Tak teda počúvaj, Peter. Bola som ráno s Dvořákom. Vypýtala som sa z práce a zašla som k nemu. Vytiahla som z neho hromadu vecí ohľadom Vierinho rozvodu. Všetky podivné dôvody, pre ktoré sa stále odkladal. Medzi rečou i to, že osobne povedal Viere, aby si nerobila nejaké nádeje. Bolo to minulý pondelok, Peter. Som presvedčená, že ju práve ten rozhovor prinútil odísť od Mira. Vzdať sa všetkých nádejí na legálny rozchod a jednoducho sa porúčať. Ale o to mi nejde. Ani o teórie, ktoré z toho pravdepodobne vyvodíš ty. Viem si predstaviť, že Viera len priťažia. Ide mi o teba. Dvořák mi totiž povedal, ako si za ním ešte nedávno chodil. Ako si naliehal, aby za nejakých okolností nepripustil ten rozvod. Že by Miro bol hotový. Vraj svoju ženu ešte vždy ľúbi a bez nej by... Čo? Že by sa zabil? Priamo nie.
iba že sa obávaš tragédie. A teraz k tej tragédii došlo. Pretože bolo po tvojom. Pretože inak by Viera asi nebola ušla. A Miro... No, Miro by mal čas. Tak to jej odchod akurát vo chvíli, keď si pripadal ako na koni, ho prinútil vypiť ten jed. Keď sa nadarmo pokúšal, keď jej poslal telegram, aby sa vrátila a aj sa jej vybral naproti. A ak dokonca s knihou, tak veď to mala byť pozornosť, Peter. Chcel ju potešiť, uzmieriť. Peter... Ale nič. Veď ty to vieš práve tak ako ja. Trápiš sa preto, nespíš. Nechceš si pripustiť, brániš sa. Len preto si nahovára, že ho zabila Viera, aby si ostal sám pred sebou čistý. Bez viny na jeho smrť. Seď, prosím ťa. Peter! Bolo to tak. Mala pravdu. Stál som pri okne a pozeral som von. Nemám tušenia, ako dlho som stál. Zotmelo sa. Bol večer. A dul studený jesenný vietor. 100 metrov od nás bol kolotoč. Jeho svetlá sa otáčali. Ale pre vietor a zatvorené okno som nepočul hudbu. Len ľudí som videl. Na kolotočí a pri vozíku strelnice vedľa. Boli malí a ďalekí, ale strieľali do veľkých terčov. A všetky tie terče mi pripomínali tvár. Bola to tvár človeka, ktorý chcel zabiť pocit vlastnej spoluzodpovednosti za všetko, čo sa nedávno stalo. A preto chcel niekoho usvedčiť z vraždy. Moja tvár. Mirová smrť. Čo videl, keď zomieral? Len hory a potok a lopúšie vôkol. Skôr farskú záhradu, jablone, ženu, ktorá ho nechala. Priateľa, ako ho ubezpečuje, že k tomu nedôjde, veď pôjde za sudcom, zabráni. A potom nadišla noc a po noci ráno a po ráne deň a zas noc a ráno a deň a noc. A stále dookola ako predmestský kolatoč. A bolo mi zle. Zo seba. A je mi zle ešte i dnes po týždňoch, mesiacoch, uprostred sichravej zimy. V nedeľu chodievam na dlhé ranné prechádzky. Vtedy občas počujem zvony. Dávno, čo neverím, vlastne od matúry. Ale keď počujem zvony, vtedy si niekedy pomyslím, že predsa len ostáva nádej.